do daleké Brazílie, do největší země Jižní Ameriky, do domova fotbalu a největšího karnevalu na světě. Energická žena Ivana Prevides. Čau. Ahoj. Ahojte, ahojte. Protože osobní příběhy jsou ty nejlepší. Zoznámila som sa s ním na svadbe v Poľsku. Ani by som si to lepšie nemohla predstaviť. Ale samozrejme, nebolo to také veľmi rýchle. Danilo mi proste okamžite sadol. Prebehla taká iskra, tak si vravím, že toto je najzabavnejší človek. Volal na políciu, že mu niekto ukradol topánku. Toto keby bol môj chlap. Já bych to asi zhrnul, protože abychom si v tom udělali pořádek. To je úplně uchvatný příběh. Takže, Áno, áno. tak to je úplně, tak to nemá chybu. Presťahovali sme sa, no, a brali sme ešte aj psa dokonca. Čiže nie len dieťa, ale nás dvoch a vybaviť, predať auto, prenajať byt. Ale iba s podmienkou s tým, že budeme vlastne blízko rodiny. Keby som bola úplne neznámej krajine, s jazykom, ktorý som ešte neovládala poriadne, keď chceš Brazílčana zbaliť, keď si beriete Brazílčana, tak si s ním beriete vlastne aj celú rodinu. Doslovne. Taký oveľa voľnenejší, komunikatívnejší, milujúci, expresívnejší, radi sa dotýkajú, viacej emocionálnejší. Toto je dosť náročná otázka a tie deti potom už nemajú... Sú také momenty. Ja keď som prišla prvýkrát do Brazílie, objala ma a keď som prelomila tú jazykovú bariéru, keď som sprevádzala, ja som tu doma a vy sa idete popozerať. Možno, že štvrtá fáza bola teraz, keď sme kúpili dom. No jasné, akože tu ma vždy hovorili, že aha, toto je gringa. Tak to akože manžel, viete čo, ona je gringa. Ku angličtine aj francúzštinu. Urýchlilo tú portugalčinu. Štúdium čínštiny. V Číne ma učila ruštinu Číňanka. Čo ma dostalo? No veľmi ma baví názvy vtákov.